Godan! Pane? A čo si sa mi tak varí, že mám prigebuli voľačo? Čo by tam nemalo byť? Ký papľuch to drží, ha? Taký malý, tučný a nasradený. Hraj noha? Ale ten je slepý jak patrón. Ani by som nepovedal, bráško. Hlas som mu síce nezachránil, ale zrak som mu prinavrátil. Moderátorskú kariéru som zavesil na klinec. Ale tu zbojnícku sa ešte nechystám. Ale chystáš. Na grófa Jánošíka si nikto dovolovať nebude. Dávaj. No, rýchlo. Ach, ten pes čáky. Všade bol, všetko videl. Hýbaj! Nie! Ove, rýchlo! Hýbaj! Nie! Tu sa postav do radu! A boli sme kompletní. Dobrý pokus, chlapi!